Zdravíme vás, dneska tu máme zácných hostí, Gábora Borároša a Matúša Mečára, že Atílko? Áno, tešíme ja, sa veľmi. Ďakujem za pozvanie. Takže ideme do nich, dáme im nejaké otázky a vy môžete nám potom, <rý> to bola že nejaká, to bola nejaká príprava. Nie nie, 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 ja nevím, ja nerobím teraz zákerné veci. Takže Ilíka, môžeš pýtať prvú otázku. Tak čo, ideme na Gábora najprv, Môžeme, ne? môžeme. môžeme. Čo? Na mňa vôbec. Ja mňa otázky. Musíme, musíme. Aj keď trénovať. Ja, aj ke ste ja. Máš krásne tielko. A ty Pink. ako to hodnotíš? Pink. Nádherné, to ide? letné farby, krásne, krásna pokožka, kreol, všetko dobre. Takže... Aby som bol taký krásny, ako on. No, on mi to naučil. To neviem, či sa ti podarí. Sledujem, Zatývaj, tak čo, aký ďalší zápas ťa čaká? Čo máme najbližšie? Najbližšie, čo bude mať, tak ochna Oktagón zase a čo bude v Bratislave? V septembri asi, myslím, že v A vlastne tam má zápas aj Mr. Peťo. Benko Mr. Uh, uh, Mr. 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 Barbersom. Áno, yes. z Loki. Yes. Z Loki. Okay. Loki. <laughs> Lebo vlastne teraz bude oktagón na španici. Áno, a Ke, potom Bratislava. Tam Gábor nesí, tak potom v Bratislave. Áno, presne. A Gábi aj poctivo trénuje, môžem potvrdiť, občas dojdeme. No. aj s Peťom na kontrolu. No, Je, dobré, a aj z... mám teraz aj taký plán, že pred oktado, pred oktagonom chcem ísť do Tajska pripravovať na zápas. Akože Muay ah. Thai, Muay Thai, všetko, nielen Muay Thai. MMA robíme. Nie, masáže, tá. že? Zase no, no, spekuluje. Nechcem zlovať, Zase spekuluje. Nechcem žiadny masáž, tvrdý tréning a ešte som tam nebol. Áno. A napríklad... A s kým, sem, s kým chcem tam plánuješ skúšať. Je mi to jedno, že s kým, len chcem tam ísť a vyskúšať, ako tam ide tréning. Uh, Napríklad môžeme tam ísť všetci spolu, keď ale aj tak idem v každom prípade, tak chcem tam ísť. Okay, lebo keby v september mal zápas, tak v auguste je také dáždove, nie? No nie to to je to no. zlé. No good. počasie. Vidí? Teraz tak... pozerám Insta story a všetci prší tam. No a niečo vymyslíme. Nepotrebujem dobré počasie. Ale není sú tam toľko sparingov, nie? Vtedy. Či... To to Záleží na to, tam, že ke, nejaký... kto ak má zápasy, vieš. Uh -huh. ako... Sú tam nejaké rusáci a takto, ale však niečo vymyslíme. A čo máme na Matuška? No na vlastne na Matuško Matuš Mečár. Troška opíš, aby ľudia Áno, vedeli sa vedie, jedna. nech vedia, že že robila tento MMA. človek vlastne je veľmi blízky človek ku mne. Veľmi veľa vecí mu môžem ďakovať v živote. Čo je to čo, čo sú veľmi vážne veci. To je to najmenej čo A... môžeš pre neho spraviť? Áno, opíšeš... opíšem krásne, je naozaj fešák, to som, čo učilo od neho tie štýly a takto to mám všetko od neho, takéto veci. Musíme vedieť o ňom, že bol takisto bývalý zápasník MMA, čo má, myslím koľko 10 zápasov dokopy. má. Tak, 8-9 zápasov. 8-9 zápasov, bol veľmi šikovný, môžem povedať, že je naozaj veľmi talentovaný zápasník dobre vie boxovať, zápasy, jiu-jitsu, bol, e, bol, mi stále a je môj taký hlavný sparring partner, len už nevie sa venovať tomuto športu na 100%, nie, má, má robotu, vlastne zaoberá s biznisom, a vlastne ideme do takých vecí, že ak sme sa spoznali, nech ľudia vedia, no. že ako. Takže dám ti slovo, je tie začiatky, čo bolo prasne, pro, proste u Ili, nie? 2008. Tak, prasným, to je minul, tak sme to minulé rátali, tuším nejakých 10-11 tak, rokov tak, to je. Tak, tak. Vlastne začalo to u Iliu, keď som si hľadal, že kde by som tu v Bratislave išiel trénovať, tak ma odporúčili, že najlepší gym je samozrejme Ofa. A to, ešte to bolo, bolo, myslím, na Sokolovni ešte. Hala, no, judická judická hala. hala. Tam som prišiel na tréning, myslím si, že raz, dvakrát a potom sa mi nastal ten zlom v živote. A mám otázku. A ako bol vtedy oblečený Attila? No. Keď ho porovnáš teraz... Takže <rý> dobre, klapci. Nie, nie. Ohodi. Keď ale ho porovnáš počkaj, ale, teraz dobre. pred rekonštrukciou no. tvojou <laughs> Dobre. Tak to takto idete na mňa, okej, okay. ale ja to nie. mám veľmi rád, nie je všetko Ja sa len pýtam, divákov to určite bude zaujímať, aký bola týla predtým a teraz? Bol športovo oblečený, ale také, že aj prštek trčal z <laughs> A, Ale počkaj, Ili. ale... A kde bola dierka všade? Á, bola na prštieku, na kolienku a tak, no. Ale, ale o to poviem, že samozrejme, všimol som si aj s týmito nedostatkami. Ale hneď som si ho všimol, že vyčnieval oproti druhým fighterom, že bol šikovný, kopal s, tým, s tými nožičkami a tak. Že Išiel som s ním spárovať, hovorím, že toto je taký homeless nejaký a tak. A ja neviem, či som už nedostal vtedy hneď, takže trošku bitku. No ale vlastne to bolo tak, že ja som chodieval z Rakúska, z Roboty áno, áno, áno. a stále pondelky, som myslím, že stredy Stredy? Stredy, no alebo chodieval ja som tam pondelok a stredu som išiel stále do Bratislavy na tréning a tam som čakal, myslím, 2 hodiny, dve hodiny mm -hmm. lebo bol Judo pred uh, uh, MMA a tam som čakal stále 2 hodiny a, ta a došiel Matúško, ktorý som ho nepoznal, došiel, vyoblíkaný, pekne, vyvoňaný chlapec, hovorím, hm, ten hovorím, že <sík> viem, že to nie že má... Ja oh, som taký vyšportovaný, hovorím, dobre, dobre, tak sme začali trénovať, aj boxovali sme, zápasili sme, hovorím, to šikovne, a takto to bolo asi 3-4 týždne, že sme videli, tam sme sa stretávali a došiel som na tréning a e, po tréningu som išiel domov, išiel som vtedy e, do záhrady som kopať zemáky, Víš, a zrazu mi zvoní telefón, Ale predtým mi hovoril Matúš, keď budem mať náhodou zápas, tak on chce so mnou ísť na zápas, kuknúť ma. Tak doma robím s maminou v záhrade a zrazu zvoní telefon Ilia Škondrič, problém. A hovorím, vyhnem, hovorím, čo Iulies, uh, Ilia, sorry. Uh, že má zápas budúci týždeň na KSV. Hovorím, OK, s kým? Lukáš Jurkovský. Pomsta. Nie. Hovorím, nie, pomsta. Pomsta, yes, hovorím no problem. Tak e, potom som, ne, lebo som nepýtal že s kým, čo, ako, išiel som hneď na zápas, ale hovorí, že rozmýšľam, jak sa tam dostanem, ja do Polska, vieš. Matúš mi hovorí, že keď povedal, že keď chce ísť so mnou na zápas, tak hneď sa mi napadlo, tak mu zavolám, zavolal som mu a hovorí, že jasne, že ma že budem, čakať, budem ho čakať pri jednote v Gabčíkove. Tak išiel vtedy na Oktáviu. A myslím, ešte auto. Oktáviu, auto, Octaviu. No, išli sme, myslím, kde to? Vo Varšave. Na dvojke išiel do Polska. Z Polska išiel na dvojke. <laughs> Celý, Celý dým za mnou. Ve strese som. bol. <laughs> auto zabil, počkaj. Došli sme <laughs> do Nitry a normálne cez celé mesto dymy išiel nami, jak sme to už išli. To začalo, tedy to na dvojke, áno. na trojke išiel z Polska celý čas. Áno, áno, a to bolo to KSV, brutálna akcia, obrovská. A tam som išiel s Jurkou s tým, čo išiel na váhu a mal o 10 kg viac. Áno, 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 a áno. ešte dobre, že to bol tam Macháček, Ujo, už viete, z Octagon Vizy, poznáte, pána Macháčka. A ešte dobre, že on tam bola, on nám vyjedná, že nejako viacej peniaze som dostal, ale 10 kg mal na dva, a som dostal tak veľa. Veci. To sme vtedy no, sme tešili, sa tešili sme sa lebo, sa lebo bola takto. to úplne iná úroveň. Ty si myslím, si, že zápasil koľko pred, pred Atilom s ním? KSV. Chuda. Koľko to bolo? Byť asi dva roky. Asi dva, no. Po, e, dva roky pred, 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 pred. No, a to u, bolo úplne taká no, malá vtedy gala. to bola no. úplne iná úroveň. No, no, Ty si no, hovoril, že no. sadol si toto do no. šatni a všade on v časopise tam. No. Tam bol taká hviezda. Aj, aj, tá akcia bola, že brutálna. Išiel som donútra, normálne plamene, ja som sa zlákol, víš, no kapela hrá, a ja môžem, s kým idem, milia, a kam ma zebra. Zase nejakú popravu, víš, tam normálne cirkus bol. Ja som bol, myslím, že to bol hlavný zápas tam. Prehral som tam na body a vlastne odtedy som bol s Matušom potom v kontakte každý deň, e, stále a do dneska. Takže tak, až takto. Tak Gábora vlastne sme našli kde? Na futbale, ne? Gábora ja som našej džungli. Na futbale, ne? Nie, ja som išiel do parku na hríbe a niekto sedí takto kúka, jak <rý> no čo tam je? Niekto je prístrom, strome, takto čupí. Lebo si hovoril, že mi doneseš futbalistu, ale že dobre kope. No, áno, presne, divý... on futbalista, ale tak divý futbalista bolo, on, lebo áno, na futbal, ale behal z dediny do dediny. Je, koľko kilometrov to bolo? Však behal som 5 km na futbal, na futbal, mal som celý zápas, potom a behal som naspäť domov. domov no? Potom to bolo predpoludne. a, a potom no. pre, <laughs> ja. ešte večer išiel Takto, som do On bol taký naozaj čiperný chlapec veľmi, mm. ale ja som ho spoznal, e, keď si mal asi takých 14 rokov. Pre, nie? E, predtým už možno, že on ani nepamätá, ale on chodil do Dunajskej stredy na tréning. Čo nepamätá, preto hovorí, že ty si mal asi 14 rokov. Ja nemám, som, bol som už okolo 16-17. No sorry, 14, a neviem, tam tí tam sme sa videli prvýkrát a trénovali, sme na futbalovom ihrisku. No. Tam mali chalani, panáka to, no? takto. No? No, no, no. Tak hneď sme ho dali do zápasov. No, než než ne, to bolo. nie, nie, Ja som hovoril, že tento veľmi šikovný chalán, vyš tak Znesol, strašne. Vieš. Ja. Nemal takú techniku, nič, ale bol strašne kondíciu, mal. A divý, divý ja, bol, ja bol strašne divý. Vtedy som ho spoznal, bol som tam, oh. sme boli trénovať, Kábor tam prišiel a hovorí mi, a Attila, teda, chod s ním spáro, že taký mladý, ja, on je taký mladý nič, ale divý, vládal kondíciu, oh. kopal. Flexibilný. Vtedy bol Úplne iný štýl, mal On, on taký bol bojub, taký chudý, a bojoval. teraz sa už dal pridať nejaký benzín e, uh, stovku. S <laughs> espumizanou ah, a s pangaminou a s klapky som dal. <laughs> <laughs> nie, on bol taký chudý, ale aj vtedy mal takú genetiku a oh, jednu, no, jednu, to, jednu, jednu, kerku si mal tu nak, na bruchu. Taký no, ornament, čo si no, videl, no, taký, no, taký, no, takom východorakúskeho východor pornofilmu si to videl Ukažka a tu si 4. dal na seba toto som mal. a to vlastne z Rakúska, ne? Či? To východ do Rakúska porno. Výzda mal a to dal na seba. <laughs> <Hvízda>. <laughs> On to hovorí, že som bol taký slavný človek a jeho idol, takže dal na seba. No. Ale vtedy bol vyriesovaný taký istý chudý človek. Takto. Tam dostal som prvé bomby. No. Presne, do huby. Do gabčíkov asi chodí. A počkaj, ale Deň ja dali potom na prvý všade, zápas. Ale preto Žijem. hovorím, teraz to... rozmýšľam, kedy si mal tý vlastne prvý zápas? Keď som bol 19. Ale kde a si ale mal? Je, kde? Tu Maďar? v Bratislave. Ale v Kultúráku pri Nepam, mne? Nepamätám. Presne, sa zdá, že v Kultúráku? No, no, Grappling. Ty si mal najprv Grappling no, zápas, ja No ale MMA iba. zápas som... MMA mal zápas ne? mal Hanu, Hanuman Cup. No, áno, a presne, Hanuman presne tak. Presne hey. tak. Hneď pred domom som to mal. Áno. V Kultúráku. OK, ano. oproti, ja viem. A potom si išiel postupne. No, presne, išiel, A do Maďarska tam si chodieval. No, tam sme vyhrali prvý opasok. No ten, ako sa volal, to pán Hungarian uh, Fighting Champion. No, no to bol taký veľký, nejaký veľký turnaj vlastne no, no. každý mesiac to bolo, no to bolo tak. No sa na... neudržalo, no ne, to. Nie, už, lebo tam ne, neviem, tam... Tam už neorganizujú také Neorganizujú neviem, zápasy, neviem, a gala, pritom vičerik. tam sú naozaj šikovní zápasníci, že majú aj, že niektorí 30-40 zápasov, ale nemajú už na šerdok napísané, takže to vlastne neznamená nič. Hej. No, takže takto a to som, chcel, to som sa chcel opýtať, že vlastne otvorila sa nová, nový gym v Dunajskej strede, OFA, Pobočka a čo, čo k tomu vieš, dodaj Gábor, že vlastne, jak, sa, jak došiel tento nápad, alebo čo? Má som taký nápad už od dlho, že chcel som, to bol jeden sen, môj sen, že chcel som otvoriť taký gym, že lebo tam vieš aj ty, že tam také neexistuje. Hmm. Tak celkom veľké mesto a není tam taký gym napríklad. Čiže tam Nem, boli aj dobrí zápasníci a nejsú no, už. Ne, no, nemajú kde no, Ale tam bola taká stará, uh, stará telocvičňa, tu aj neviem, či nerozbúrali, ale tá za, za, stará zápasnícka žinienka, ale fitnessy sú, ale takéto no, takýto komplex. Že je tam 6, 7, 8 bude, ale takéto, čo sme tam teraz otvárali, tam OFA, Dunajská sveda, takéto neexistovalo. A teraz, teraz to tam existuje. Máme tam skupinové tréningy, začiatočníci. Roman Kollár robí tam wrestling tréningy a už začal tam robiť brazílske jiu-jitsu aj Zolo okay, A vlastne šturtok. ty tam a čo robíš? Ak je ja to... iba MMA tréningy dávam a, každý, a, je kondičný tréningy. Okay, a to je aj o... kondíčne tréningy. A jak to je otvorené? Stále celý týždeň? Ale... Celý deň je to otvorené a ja mám tréningy krát týždenne. Vlastne tam trénuješ, trénuješ v Bratislave, v Trnave. prvom rade sú moji tréningy, že ja chcem trénovať, okay. aby som bol v forme. A v druhom rade chcem robiť ako tréner. OK. Nechce, aby mu to praslo no ceznovu, aby to sa bol bol dá, ja to tréner Už mi ja povedal, že s tým musím dávať pozor, aj no, ty no, si no, už povedal, no, že no, s tým musím dávať pozor, že v prvom, prvom rade ja musím trénovať a v druhom rade treba robiť ako tréner. Yes. A Matúško raz aj vyhral Submission roka, ne? Alebo čo v Čechách? No, keď to myslím, tomu Poliakovi bolo... dal tú špeciálnu nejak Na ne? Tu si už Atilka si ju privlastnil, myslím. Že už, ju <laughs> vyučuje teraz. Áno. Ale... Už ju vyučuje, lebo to bola veľmi krásna páka. To A sa... to bol aj taký silný super, ne? To silný, sa silný, čo zápasil je len jednotke, to bol Poliak. Uh -huh, Zontek. Zontek a vlastne on mal teraz zápas s Valtonenom. mm uh -huh. A neviem, či prehral alebo vyhrá. To, som, to som, ale pred mesiacom mal asi zápas. Áno, teraz no, mal, no, lebo Valtonen sa vrátil po tej, uh -huh. čo, ano, čo má operáciu. Mal, a neviem, či, či jak dopadol. A to bolo... Takže to bol submission roka. No? A to bol, myslím, že Heroes Gate. Heroes Gate, ne? Hero či ne, Áno, Heroes Gate to bol. Heroes Gate, no. Heroes Gate. Takže takto. Vlastne, to bol tvoj posledný zápas? Fú, neviem. To tak... Nie, nie myslím si, že v Nitre som mal nejaké posledný alebo tak. Nepamätám si to fakt vôbec. A vlastne, čo sa stalo teraz s tebou? Poveďme. Toto je všetko za to, že som stretol teba. <laughs> akože... <laughs> akože sorry, že tak tu ťa pochválim. Nie, všetko, ale, tán, ale nie to Ty len negatívne ja, má, ja veci hovoríš. Ja <laughs> ja vidím stále takú bodku čiernu, takže stále na ňom myslím od rána. Tak sa ti stalo? Počkaj, bím, s rukavicou mi ma udrel, na oko mi trafil a rukavičom mi poškodil svietnicu. Takže ráno stanem, otvorím oči, bodka čierna, hneď vidím. Že... Atilu. Atilu. hneď vidím. Čiže... Čierna bodka. Zene. A teraz, no. dobre, pýtal som sa, čo sa stalo na hodou zrubu. ma Atilka, mal som celý deň robotu, ráno som bol normálne na tréningu, chodíme cvičiť a Atila dojde po obede na sparingy, že nemá kto dojsť, tak dojde. Tak dobre, ja hovorím, že že, že... že dám ti vedieť, že prídem a prídi, príde. Prišiel som, došiel som na sparingy, Pr rozcvička prvých 5-10 sekúnd údera, hneď som si zlomil. A, ma, a inak moja mama mi hovorila, keď som si balil veci, že nechoď, keď ťa Atila volá, nechoď už nikdy. <súdňa> <súdňa> <Už hoď. súdňa> Ona ma <Som> upozorňovala. <súdňa> upozorňovala, že fúr máš len nešťastie, keď ťa on zavolá. A to sa aj kedy stane, ten sapak, ak sa udrá no. ten palec. A vieš, a pozerali sme asi 5 krát, že naozaj ani ho netrafí, len len to takto to bola aj to tam úplne. A to sa stáva Nešťastie, no. Takže to sa stane, ale tak nemám len neprinesol mi len nešťastie, nebudem takto sa prezentovať aj. Zažili sme takto všetci spolu veľa srandy a tak. Napríklad voda, hej. Napríklad sa veľmi To je najkvalitnejšia voda tunak na Slovensku a aj v celom svete ináč, to odporúčam. A povedz to viac jazyčne. <laughs> to, na to narážam, že veľmi, keď sme cestovali, takže veľmi rýchlo naučil po polsky napríklad, že? Sneď sa prispôsobím. Ja ty si vieš, to vieš, keď som anglicko, po anglicku, po anglicku, po anglicko, Amerike, no po po nie je problém. Keď nie, vypýtam si pero. Papi. Na KSV, tak raz nás viezol Pudzanovský v aute a príhoda. Príhoda, povedz tú Príhoda, a pustil tam nejaké také polskú muziku a tak a celkom to bolo dobre, sa mi to páčilo a ja hovorím, že, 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 <laughs> že Marius, že čo je to za song? No, že nerozumiem. A, ja a tak... ty laže, počkaj, ja mu to poviem, že Mariuš, čo je to za šonk? A on, je mu povedal. <laughs> počkaj, to no všade, š a dž, a akože, akože bolo dobre. A, a už som mal ja tým A počkaj, to ja, pozerám, že akože mne nerozumiel, a tebe už rozumiel. Teraz. <laughs> šonk. Ďakujem, no? ďakujem. A na druhý deň robil rozhovory do polskej televízie. Do Víč, čo? Je tak? Že... No, veď bývali sme u ňoho, je No, bývali sme u ňoho, aj to spravil chybu, aj to zistil potom, <laughs> že koho pustil do, do svojho bytu. To počkaj, to hneď sa dal do jeho postele, chladničku napadol. Levy som napadol. mal tu takto, holi, taký, taký rúžový tak... boxer som mal, holý, tak takto som sedel jak rád. No. No, takže zážitky boli a ja to bolo KSV, myslím, keď išiel. Bob kaučovať, neviem, Bob, sapom išiel. Bob sapom, no, išiel, Aha. kaučovať si ho išiel, no. Aj si ho troška pripravoval, ne? Áno, lebo vtedy sme vlastne boli v Amerike a potom som išiel domov a hovoril, že či nebudem ho tak kaučovať a takto, tak som išiel. Boli sme tam 5-6 dní pred zápasom, tak som tam verejné tréning a takéto veci. Teraz máš s ním ešte kontakt, nemáš mm, s Mariušom. Nemám, nemám, nemám. Ale on stále bojuje, ne? No, mal teda teraz zápas, ale prehral. No, prehral. No, prehral. No, mal silného Bedor, súpera. Bedorf, silný To super. je fakt športovec, ktorý už dlho prehral. Roky. No. No. Ale robil však on je šampión, myslím, Bedorov? Nie. Není? A prehral s tým Brazílcom. Ale teraz je tam šampión ten vykerovaný. Ten Rúžal. Ale. Hružal. No nie. A Rúžal koho porazil? Teď porazil toho Brazílca, od koho prehral Bedorf. To vážne, no. ako mohol Rúžalský poradol. Na sekol ho, nie. Sekol, ho na Dobre, a ten Rúžal no, má a ja som chcel, aby si s ním išiel. No. no, on je tiež taký. Ra, ho ponúkal, hej, ponúkal ti na... a okay. už by si bol aj šampión. Uh -huh. hm? Takže Gáborko, na teba ide otázka. Vo, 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 vo voľnom čase, čo rád robíš, lebo veľa, ty máš veľmi uh, silnú, siln, silný Instagram, Fanušikov. Instagramovú stránku fanúšikov, veľa, myslím, že 70 tisíc ľudí, sem tam kúkam aj ja tvoj story, stále ťa kúkam, Ďakujem A ja ťa sledujem, a ja ťa sledujem. Kúkam 11, ale, kúkam niekedy, že naozaj také, že, že nejaké psychodiskotejky, také žúrkovanie, také, že... Také nevidíš, také to tam nevidíš. Už tam neni vidí, teraz. Sem tam vidí, ale sem tam, vidie som 2-3 týždne, dozadu napríklad nejaký party. 2-3 týždne si bol na party? tichosti. Nie, ale vidie už. Podľa No, ale či, jak si na tom tyže, či cez voľný čas, alebo a nie cez voľný čas, hoci kedy chodievaš na také diskotéky, alebo niečo, ja chodívam, alebo kam veľmi, chodievaš? Veľmi zriedkavo tam chodievam. Ale lebo kam? Hlavne, radšej stále nejaký šport robím. To Keď nie, nerobím celý deň, každý deň MMA, tak aj tak nejaký športový... Ale športlovy. zase máš rád tanec, nie? Jasné, a k no. tomu nemá rád tanec. Veď ja vy, ja pamätám, to presne, že ty viem, si že aj bol... ty máš rád tanec. Áno, my vieme, aj že aj ty máš rád Aj vieš tancovať, je. no nie až tak dobre ako ja. Aj mám v starom telefóne, no. veľmi pekne si tancoval. Áno, to to bolo má, v máme... To bolo v Trnave, sa mi zdá. No, máme fotodokumentáciu k tomu, keby sú to nejaké zákerné otázky. Nie, tak... Však to bol pekný tanec. To bolo v Trnave na nejakej, keď Preci, Edko robil súťaž. Práve tebe som, som tancoval. Áno, však to <rý> Preto <rý> som si chalo, to nahral. Ty si cháloval tyčinku a ja som ti víš latínštou. A pekne som si to nahral. Áno. Dál, ale, ale, viem, že Gábor, pamätám, 4, že nejakou 5 farbou rokov, si mi hovoril, nech sa potieral. 4 5, 4, 5 rokov dozadu, kedy Ježi, to bolo štare. na diskotete, normálne ťa zaplatili ti ľudí a teba dali do klítky a tam si robil. Mám pravdu. A že ho potreli farbou nejakou. Potreli slencie. ho farbu a on robí takto bradavky, mal takto čierno-biele a tancoval si. No, povedz, že nemám pravdu. Takéto ešte som nikdy nespr nespravil. No tak povedz, jak to bolo. Keby náhodou dostajem nejakú dobrú výplatu za to, tak... Ale nie, netancoval si na diskotéke. Tancoval si dávno niekedy na diskotéke, normálne si boli... Áno, áno, no, Ale že neboli takéto vymalované telo, nebol, nebol, nebol. Normálne roztancovač. No? Roztancovať. Tancoš. A to bola nejaká house party? Alebo čo to U, neviem, bolo? už ani nepamätám, kedy to bol. Zrazu nepamätá. Lebo naozaj veľmi vidieval dám, som veľmi, tieto partička toto, ale chcel som pýtať, piješ alkohol alebo niečo? Užíva si nejaké... Uh... Ja stále som šofér. Ja stále šofér som, šofér Ja zorganizujem tam veci, že kto tam kam má ísť. Takže vlastne pod, kontrolom, pod kontrolom, všetko pod kontrolou. Takže vlastne ty len žiješ pre tento šport, report ano a pre gym a pre, ale čo robíš vo tam voľnom čase treba aj zábava ale nie je tak ako beslá že už ani nepametam že dobre. podľa mňa to už nie je zábava keď a ako, napríklad, dobre, potom... pravdu, dobre, ako napríklad dobre máš pravdu ako napríklad frajerku Kufa, alebo z zežne nám. Alebo jaký, jak máš teraz, jaký, jak to vnímáš, tento svet, ako teraz víš, si veľmi slávny človek, že či náhodou ti vypisujú nejaké baby, alebo posílajú ti na nejaké nahé fotky, alebo takto. Ja víš, ale... Chiedi, ide odpovedť, že ďakujem, nemám záujem. Aha, okay. Se, Teraz som plno. A teraz, teraz si... Ale teda si slobodný alebo? Ahoj, teraz si slobodný alebo nie, veď to, lebo ľudia sú na to veľmi zvedaví, veš, A možno teraz sa ti Však... otvorí nejaká brána? Aj A ty si zvedavý. Áno. <eg Agrega> aj zvedavý, to no. <ale sa> ne, <yaz Leaders> <Wildchio> to je súkromná vec teda asi, že také, že necháš pre seba. Ale povedz nám to, nikto nebude počiť, to, pozerať, no? To málo ľudí pozerá. Lebo super. vieme, že tvoja partnerka bola, Moni alebo je, alebo neviem, Monika Jakliová, <laughs> čo je zase taká istá sledovaná baba, ona bola Ring girlka, tak je veľmi zlatá baba, áno, ja, ja ju poznám osobne. A či vlastne už som... A niekedy, nie včera, alebo kedy som videl vás spolu, či, či e, na fotke niekde, na nejakom party ste boli. Na party neboli sme spolu. <laughs> neboli ste spolu? No, tam bol súťaž, súťaž boli tam sme. súťaž A boli bol. ste tam? Tam boli sme, áno. No, tak už, už neviem, čo tam. Ne, ty no pýtaj prosím. Dvoj boli spolu. Takže tak, no. Musel som tam ísť podporovať pekne, ak to má no, byť. Takto, aj ona teba stále podporovala, no, vždy ju vidím na zápase. Do dneska chodí na tvoje zápasy no. takto, takže... Super. Preto som bol podporovať aj ja. Tak. Takže tam je ešte tá iskra, takže Gábor je obsadený. Takže... Dobre, čo by sme sa ešte spýtali? Čo nejak sa zmenila tvoja príprava od posledných zápasov? Alebo na čom chceš popracovať? Alebo čo by si chcel zlepšiť? Stále mám niečo popracovať a treba byť lepší a lepší. Ale aj tak, že trénujem pred zápasom, ako má byť. A na poslednom zápase, čo som mal tam, odtedy už viem, že je, kde mám slabé stránky, zas a čo musím ešte viacej pracovať, viacej... Ale ja som povedal, že každému, že na to, že si crossfit, že je brutálny. A ja som hovoril, lebo čítal som tam naozaj pozitívne komenty aj negatívne komenty, ale naozaj tam si nechal všetko krv, jak si ty hovoril. Nechal si tam krv, dá si toto všetko do toho zápasu. Bol to veľmi náročný zápas s dobrým kvalitným súperom, takže nemáš určite za čo hambiť. Vieš, že čo musíš ešte urobiť a to je všetko. bude to dobre. Asi musím povedať, keď bude stále trénovať, makať, tak to bude len lepšie. Bude to lepšie, áno. Jo. Ale hovorím, teraz aj chodím občas na návštevu. Veď vidie vám, to no, no, Môžem Beralexon. potvrdiť, že fakt maka. Fakt maka, je tam aj zlepšenie, vždycky dáme nejaké lapy, niečo na zemi, popracujeme. Bolo to aj vidieť ináč na tomto poslednom zápase. troška ešte tu zem porobíme a bude. Jasne. On je nebezpečný, super pre každého. A kto si myslí, že ne, tak v tej klietke, každý to spozná, že Gábor dynamic, je dynamic. No a Matúško, SFG, vidím, že ruka zlomená no. teda, ale vidím, že nejaké zmeny tam boli, ne? že sa tam niečo je, že, <coughs> rekonštruovali. Je, je gym v Trnavej väčší, a hovorím, však tá Atila, tá Atila tam vedie tréningy, chodím tam aj ja trénovať, chodím tam aj s tebou trénovať, teda kým som bol zranený. Takže eh, raz, do, raz do týždňa si chodím do Blavy, do Ofy, Zagre, Plovaďa. vidím, že ste tam aj nejaké zmeny, nejakú rekonštrukciu robili, ne? No nie, Takú lebo kompletnú... vlastne už to prerástlo. Vieš, ak sa to začalo, čo len dva, dva roky dozadu. Hore rozadu. to bolo také malé, ne? Hore, hore to bolo e, malé, no, asi kapacita čo len do 20 alebo 25 ľudí a to už bolo akože mŕtne veľa a potom Edo sa rozhodol, že dole boli vlastne priestory, také nájomníci, masáže, fit, e, také proteínové predajce a takto, tak všetkých dal on a proste celé dolné pro, e, priestor prerobil na e, Žinienku, takže vlastne mm. tam je teraz e, aj ring, aj Žinienka, teraz máme kapacitu tam dole aj 50-60 ľudí, takže vlastne na môj tréning chodí takých 40-50 začiatočníkov a deti. A potom Super. pokročili, idú potom. Takže na to, že je to dva roky otvorené, tak je to dosť e, silné a hlavne to je na tom, že ješ Slovensko vem veľmi maličké a proste ja stále hovorím každým chalanom, že ofa, SFG, že sme jedna, že žiadna konkurencia, aby to tak pochopili ľudia, že nemôžeš si, si tam, lebo som zažil naozaj, naozaj, takých trénerov, že keď ideš tam na tréning, tak tam... Tých hoďte, je dosť. Tých tých je dosť dosť. To, to je dost na jedna rodina toto to aj. Zakomplexovaný. Aj... Áno, tak preto A teraz hovorím, už je Dunajská streda, nie? Teraz je Dunajská streda, tak preto hovorím, že moji chlapci nech idú tam trénovať, Tvoji chlapci sem, aj tak sme jedna, takže pomôžeme. je aj ty Gábor, chodíš trénovať aj do Trnavy, oh, aj vlastne ja, ja. u seba, aj do Bratislavy, takže takisto, aj, aj, aj on takisto preferuje SFG OFA, takisto aj ja SFG OFA, čo je normálne. Atila, kdekoľvek príde, tak vie do dvoch týždňov mať normálne zázemie. Aklimi aklimatizovať. Keď som on... v Švedsku, tak, tak som je švéd. star švéd. To viem, tam sme museli dať pozor vo Švédsku, lebo tam boli aj kamery, že? Tam. A napríklad v Amerike bolo tak, že mal normálne priamy kontakt, keď sme boli v Amerikan top týme, chytil normálne recepčnú a chodil kradnúť do skladu. Nehovor, takže mu dal to je veľmi špatné slovo, že, kradnú. mu dal kľúčik. Požičal počkaj, mi a hovor, že vyber si neviem, neviem, ne neviem, či ho nevyhodili potom. Neviem, či ho nevyhodili. Nevyhodili. hovorí, že please give me key just 5 minutes. OK, <laughs> <five> minutes. <laughs> tak to bol a čakal... je preto si mi dojesel ako darček tričko. a to. Dobre, toto nemusíš teraz a vyčítať, neviem, či sme tam... To som práve kúpev. Ja sa len pýtam. No, čiže... Neviem, či sme tam... Zda, hm. <laughs> neviem, či sme tam raz nešli <laughs> večer o 11. do toho džimu. Večero no? 11, áno. No. Aj mali sme robotu. Tak. Ty teraz za vlastne viac menej posiluješ, najposilovacie Posilovať si cvičenia tak, vlastne, to lebo koleno. Mal som operáciu, áno, asi 3 mesiace dozadu a stále je to také no good. Takže teraz každý deň trénujem, cvičím, čo moc nepasuje mi to cvičenie, ale musím cvičiť. No dobre, aspoň spevneš, zosilneš. A ja Gábor, Gábor mi poradil, že ako on miluje napríklad cvičiť, že Gáborko. Ja milujem cvičiť, ale pozerám, že ty čo robíš v telu svične, <laughs> <tak> vieš čo. <laughs> akože počul som už viac názorov, <laughs> že, máš že... Do, máš tam tréningu, že patení, sa zraníte, ale zrania sa. oni nevedia no. normálne cvičiť. Akože teraz, čo A sa te robíš? Na, on ničí, a ne, ego, oni, nič, ne, ako oni dobre. Tak. No? Teraz si to počul. Technické teda veci. Teraz si to počul. Ale ty nevíš, ja jak Ale robíš že... bicepsu. Nie jak ty. Ja dobre ja viem. Inéveci. Ja presne viem dobre. A čo ti napríklad nepasuje na tom, že čo robím? Ne, že ta, ty ostaneš fighter ta, a maďarške. ne, nebuď oné. Nebuď. Hej, Ale musím teraz cvičiť, čo mám robiť. Nenávidím cvičiť, musím. Plávaj. A nevím, čo mám plávať. ty môžeš plávať, lebo to je dobrá Rehabilitácia. Tak. Gábor je tak aj a ja som spoloval. mal prvé koleno. Mal Ča, čo si, som robil? To je no vidíš, je. a teraz všetko good. No, vidíš? Takže mladší ťa pekne poučí. Hm. Teraz máš koľko kilov vlastne, Gábor, mimo? 85. 85. A ty láty? 100, rovný. Áno. Držím stále 100 kg. A dobre sa ti zastavila váha. No, Kedy si tak viac lietal hore. No, ja sa viem vyžrať aj na 107 na, na, Niekedy sme museli aj dvojdelné plavky kupovať. Ale teraz, uh, <laughs> chvála pánu bohu, je Instagram. No. ty vlastne, každý deň sa prezentuje, tak nemôže byť jak divá Nemôže, nemôže. Tak, tak, tak on tak. chce byť pekný a vlastne už si aj model. Ale ako ne, že by si vzlom, ale vlastne, že aj, aj, aj vlastne byť MMA fighter dneska sa dá privyrobiť aj tak, že človek robí modela. Alebo vlastne prezentuje rôzne značky. <laughs> a tým pádom ale, musíš aj vyzerať. Ale, ale musíme je, si priznať, ale, už si áno. človek nemôže vyzerať, ak tu je problém, že keby mini, je do Roboran, H, Roboran H. Jak A potom si dá tričko a... Tak, tu je problém, že toľko značiek prezentuje, že nemá, nemá šajnu čo. Že toľko už je toho, že... Že nie. Neni v tom taký prehľad. To sú len hlavné značky. Ale podľa mňa prehľad je, je. Vždycky. Ďakujem. Trenera. Lebo viem, že vlastne jak Attila... Z jeho, jak s jeho manažermi niekedy. Keď mal to obdobie, že podpisoval všetko, to si pamätáš, nie? No áno. Ale zase uh, zas musím povedať, že vlastne... Takéto veci na mňa. Že Attila vlastne, keď bol mladší, tak predával na jarmoku zeleninu. Áno. A už vtedy vedel držať cenu. Myslím, že Buchinger Ivan Áno, išiel po cenu. Vec, čo, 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 išiel, išiel po cenu. po cenu a už vlastne vtedy vedel si Atila držať kurz. Či Áno. už paprika, rajčina. Všetko som predal. Takže No. a Ivan, no, ja to... som, ale ja som sorry, že musím takto túto tému, keď si už otvoril ja som zobudil disciplína bola o 5 ráno, som tam išol vyložil, vyložil som rajčiny, papriky, uhárky všetko, mal som tam paničky, staré, dobrý, ja tým všetko som dal došiel Ivan, a kedy, okolo okolky? 11, <laughs> z aviu vyložil tam veci a to kúpil napríklad, niekde, ne? Nepestoval on pestoval, ano. ja som hovoril, že ja mám z Afriky ja, veci, ja, si... ja som hovoril, že mám Afriky z veci, a Ivan, ja predával som napríklad, to boli korunieši že až 40 korún kilo a Ivan došiel o 11 a dá za 15. A hovorím, že čo si si sa zbláznil, oproti mne si. A čo mi tu robí? A bol prvý konflikt. Preda za hodinu išiel domov a ja som tam bol 8-9 hodín. No, no, ale viac teda. si zarobil. Ne? Ja som zarobil viac, no jasne. Takže no. už vtedy si mal vlastne tie schopnosti. Jarmokové, no. no. To, boli, to bola doba. Aj ty Gabi, ne? teraz vlastne dosť fičiš na tých reklamách, Instagramoch je to dobrá vec ne? pre MMA fighterov, že si môžu takto privyrobiť, alebo nejak tak, či? Nemusíš toľko vecí kupovať, čak... Či... No. ne? Tak je to ľahšie, a... nie? Teraz. vlastne vy máte mňači... veci zadarmo, hej? čo máte Akože ty nemáš, ty akože hovoríš. Čo mám, toto? Atila, ty ma no. poznáš moc dobre. Ja si veci kupujem. Občas mi dajú niečo zadarmo a v tom zväčša trénujem. Občas? Dobre. Občas. Na, napríklad také veci, čo sa mi nepáči, tak aj tak to neprezentujem. Ja len prezentujem také veci, čo sa mi páčia. Čak, ale vy ste kvalitní modelovia, takže vy si nedáte za zbarčo na seba. Ďakujem. Predpokladám. Teraz a Atila, keď už tak pozerám na tvoju čiapku, mm -hmm. takže máš novú vlastne značku Atila ja, ďakujem pekne. Ináč, takto áno vlastne. čo, čo vieš nám o tom povedať? že Budeš sa uberať len takým štýlom, že nejakým že módnym trendom, alebo pôjdeš do nejakých... To, Začalo tak, že nejaké trička alebo takto, ale dosť je to zaujímavé, hvala Bohu. A bude vlastne všetko, ako si kolekcia Attila, v, že Rašgardy, aj strečové gaite. No, som aj na Oktagóne máš vlastne stáno, kde na zve časy stále, tak áno, mi to tak áno. pripomenulo tie tvoje časy, keď si niekedy stál vlastne pri... Zelení, A vlastne si sa vrátil teraz zase do stánku. Eufória. Ale toto Ale potrebujem. je to nový začiatok Áno. možno. Je to A proste nový. to isté cítim, keď som cítil predtým. Áno, tiež sa to tam Áno. Naťahovať presne, A ľudia ukáži. sa snažia aj niekedy ťa tak, že daj lacnejšie. Áno, daj ale so mnou ťažko. To viem. Lebo to som naučil, vieš, od malička. Že nie, lebo to víš, to takto nefunguje. Ale je to, akože môžem povedať, že dobre, to, e, stará sa s tým moja frajerka. Vieš, ona to vy, vybavuje, tie mm. všetko a pl proste idú tam všeli veci, trička, ražgarov som hovoril, šiltovky a tak. A vlastne veľa a ľudí na... to pritiahne z tých bežných do toho MMA, lebo sa začnú zaujímať. Ne? lebo Väčšinou, že aj pre deti tam ešte. šťastie. Pre serie. deti takto, no, jasné. Ale ešte musíme povedať, že veľmi veľa robil rytmus a Octagon, aby to ľudia vlastne videli, že je atila, uh -huh. lebo keď poviem, že je bellator, uh -huh. tak vlastne tak môžem povedať, že z minulosti, že ten bellator uh -huh. má, je tam to, že kvôli čomu je to celé. Vieš, hmm. Ale čo to dalo hore na vec, tak ja. to je ten rytmus. Takže vlastne taká otázka je pre teba, Gábor, že ty vlastne, čo, chceš byť vlastne na domácom trhu, alebo ťa laká, že UFC a takéto. Alebo si rád, že robíš MMA a je ti jedno, že si na Slovensku, na v Čechách, alebo takto. Či, ta, či ťa to ťahá vyššie nekam do Ameriky, alebo takto. Lebo vidíš, že už vlastne Atila, už je tu aj Octagon a tak ďalej, že vlastne, že už aj tu sa dá z toho vyžiť, už aj tu sa dá prezentovať No. Či ti stačí táto scéna, alebo chceš ísť nejak ďalej? Cítim obidve, že aj to je stačí, ale aj chcem to vyskúšať, že jak to funguje v Amerike napríklad, alebo napríklad v KSV, že aké to tam je, že raz aj tam by som chcel ísť. Ale teraz, že cítim to tak napríklad, že, že OKTAGON je môj UFC. OK, to asi áno, lebo proste preto je to také... Gábor veľmi dobre hovorí, lebo Predtým to, to necítil som, že predtým myslel som, že tu takéto nebude. Okay. Že bude tam 6 tisíc ľudí na zápas a všetci budú, že zuť, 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 lebo som to vymyslel niekedy, okay. že zuť nikto nevedel, že čo je to zuť. A teraz ja na povedz, zápase to... neviem. s fanúšikom, čo vlastne je zuť? Čo ja už, to všetci vedia? Nevedia, možno nevedia. Nevieš, čo je to zuť? Neviem. Čo je to? No vidíš to. A, ale lebo už vieš lepšie rozprávať po slovensky, už si taký toto, tak už si to vypočujem teraz. Ale že zúť napríklad... Taký to ja neviem, to, ako, to je nejaký pomalený nejaký Ne, úder. Ak Napríklad to isté, jak bum, alebo puf. Tak tak to isté ako zúď. Zúď. To, aj to, A, isté a to zúď. je vlastne po maďarsky no, áno. Aha. Tak už viem, čo je to. Bú. Bú. No a predtým to nemyslel som, že tak to bude fungovať. Ale na to, je. ty dobre slúdeš. sám ty vieš, alebo ty vieš ma tu, že, že predtým, čo boli akcie Gali, tak to nebolo u nás takto populárne, ako teraz. Ale ja som vedel, že niekedy to dojde sem. Vieš, lebo keď som ja bol v Amerike, tam bol úplne iný svet. Ja to šiel som sem, nikto nevedel o tom nič a proste to, bol, to muselo byť nejaký čas, aby prešiel, aby sem došlo na Slovensku. Mm. Presne to, že oktagon. A proste teraz je to tak, že naozaj ľudia už to vnímajú, to je ako šport a proste sú tí fanúšikovia, že naozaj že dobrí fanúšikovia, ktorí chodia na všetky oktagony a preto sú vypredané tie haly. No však vlastne predtým, však spomeniem Matúša, že vlastne on s tým športom mal to, že ho to len bavilo a dosť ti pomáhal teda aj finančne, že ťa nasmeroval a To bolo nejakých zábra, ľudí a tak ďalej a že vlastne teraz už sa to dá robiť aj prostredníctvom toho, že tam, kde vlastne zápasy, že oni sa vedia už o tých bojovníkov postarať nemusia to tak, robiť tak. ľudia zo súkromného sektoru, ktorí vlastne tam dávajú svoje peniaze, alebo nejaké svoje... Tak, tieto tak, tak... ale aj to tak funguje podľa mňa aj teraz, že vlastne ťažko je veľmi zháňať sponzora, alebo takto tých chalanov, lebo potrebujú peniaze, lebo to je naozaj náročný šport, že kempy, tréningy, takto, a vlastne pomôžu im takí ľudia, ktorí ich majú radi takisto mm -hmm. a ja mne pomohli, cez Matúša sa to začalo, že on oslovil tých ich kamarátov a proste on hovorí, že on že nepotrebuje, on sponzora, on nechce s týmto tým živiť mm -hmm. a on mi dá svojich ľudí, čo je brutálne gesto, čo nezabudnem nikdy v živote a proste aj teraz tu funguje tak, že vlastne dá Gáborovi niekto, kto ho má rád, kto hey. ho obdivuje a takto, tak pre, ale nedojde nejaký cudzí človek a povie, že dám ti alebo no. takto, lebo to je proste ťažké, to je, vieš, to je ešte. Tak lebo dneska je ten, to MMA však vlastne profesionálny šport, čiže ten človek by sa mal venovať len tomu športu a áno, áno. následne o od tej odmeny by sa mala vyvíjať jeho kvalita v zápasoch, takže tak, super. Tak. Matúža, čo hovoríš vlastne z tvojho pohľadu na zápas vlastne posledný Gáborov, mm -hmm. čo mal s tým Gonzálezom? Vieš čo, ja by som to tak zhrnul, že podľa mňa to bol akože taký najviac, čo som videl Gáborovej zápasy, najviac zápas, že čo sa mi najviac páčil, najviac, sa ma tak, najviac som ho tak prežíval a, a proste v tom zápase Gábor ukázal tú svoju silu a to, aký je atlet, lebo ten González bol naozaj vynikajúci na zemi, špička a hovorím a, e, Gábor tam sa dostal z takých vecí, že už to vyzer miesta mi to vyzeralo, že už to skončí, ale miesta mi to vyzeralo aj tak, že to ukončí Gábor. A hovorím, že každý, kto sa trošku e, dotkol to MMA, tak vie, že tam veľa nechybalo. A hovorím, že a druhá vec je, to je zápas a ešte sa vyjadrím k tomu, že, že strašne e, sa mi páči, ak Gábor funguje na ľudí, lebo tam bolo vedľa mňa 7 ročné devčatko, ktoré tam mu fandilo a Gábor môže aj vyhrávať, prehrávať, tak sa vie do toho, vžiť do toho zápasu, že tí ľudia na ňo strašne, fungu, strašne mu to funguje. A to je také, že... Ako vlastne zápasník, však teraz už dosť zápasíš tam vlastne s trénermi z tej Nitry a takto. Čo, mal by si na ňo nejaký taký, vieš, že taký, takú poznámku k tomu zápasu, alebo nejakú... A, akože áno, akože takého, povie... poviem, že, lebo... Že... lebo... Lebo tak. veľa ľudí, veľa ľudí, ako vlastne hejtuje, alebo ak sa to povie, ne, že vlastne tam e, sa púšťajú do Gábora, že taká chyba, hej taký, nemá na to tak. Ale poďme to aj troška rozobrať, že vlastne podľa môjho názoru je Gábor výborný atlet, má perfektné srdce, aj tá kondícia není zlá, aj tá sila, agresivita, razantnosť tých úderov kopov, ale že poďme si aj ten minus nejaký teda prebrať, tak, alebo že čo by sme tam videli. Tak napríklad v tom ja vidím progres veľký, že ešte, si, ešte, tam, ešte tam má stále čo zlepšovať. A to je dobré, keby je na vrchole, že už nemá čo zlepšovať a prehrá, tak podľa mňa to sú také finálne už uh -huh. chvíle toho, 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 toho zápasníka. Ale Gábor má, má stále čo zlepšovať a myslím si, že aj v tom wrestlingu, veď trénuje to, má, má dobrého trénera na wrestling, Ušina je vynikajúci, bo je to špička čo bola aj tu na Slovensku, aj vo svete. Ale, ale ja hovorím to, že určite, určite by som Ga Ga Gábor, keď sa bude venovať viac zápaseňu, viac tak podľa mňa môže dokázať veľa, lebo, lebo ukázal v tomto zápase strašné srdce. To je, to je nepochybne, že on je veľký bojovník a, a z takých vecí sa tam dostal von v tom zápase, že naozaj to je klobuk dolu. A čo myslíš? Není práve preto ten Gábor taký, taký výnimočný, že vlastne viac preferuje to, e, vlastne to telo, ako vlastne nejaké tie bojové športy, že možno aj s tým je taký iný, je oddychnutý a ide do toho zápasu, povedzme, neobúchaný, nevyby, nevybitou hlavou, ja alebo si, jak by si to ty... Tý... Nie, ja si myslím, že Gáborová tvrdá stránka, to je, že silná stránka to, že on má strašne v poriadku hlavu pred zápasom. Vieš, pred zápas, ja zápasom, ináč veľakrán... aj inokedy, alebo... A inokedy aj, aj na tréningu, akože on sústredí sa na tie tréningy takto, ale pred zápasom konkrétne, že keď ho vidím, tak sa vie sám seba tak nahecovať, že, že proste on povie, že čo ide robiť, takže úplne, že ide toho súpera zlikvidovať, že lebo vidím veľmi veľa, veľa bojovníkov, vidím, že sú, aj jak sú na tréningu, jak sú na zápase, pred zápasom, kde sa veľa ľudí takto sa zlomí, aj ty poznáš pár ľudí, že že no pred zápasom <laughs> úplne iný by mi išla napríklad, že... Ak sú nepríjemný, Neprijemné že, že, že Proste, ne? keď povie už na seba, že... že aj v dva týždne som tak polela mi hlava, alebo mám udretej koleno, alebo zápas a to už je tým pádom tá psychika a ideš dole, dole, dole a tým sa porazí sám seba. Ale Gábor, ak to sa blíži ten čas, keď povedia, že ešte dva zápasy, jeden zápas, on je nahecovaný na 100% a keď ide von, do to, a keď uvidí to publikom, tak vidím na ňo, dáva mu takú silu, že ide do klietky, že ide zabiť naozaj. Len Niekedy je tam problém to, že my dohodneme sa na nejakej taktike, že tak to budeš robiť a on aj mi povie, že vykrikuj mi toto, čo budeš robiť, budem na ne počúvať, ale aj tak je tam to vypínadlo, že on keď zacíti, jak pitbull, že... takto sa... na diskotéke Na diskotéke, keď ide presne ten som tam s tebou. Presne, zacíti to a ide svojom a on chce demolovať a zabiť to, čo je brutálna vec pre fanušíkov, že je to naozaj, že to, hm, nie je to atraktívne, že... nie je to nudný zápas, lebo neurobí nudný zápas, urobí atraktívny zápas. Preto tí ľudia ho majú radi, ak vyzerá vykerovaný fešáčik do toho agresívny, divý chlapec. Taký si. Ale <gým> hovorím, že tam sú tie nedostatky, sú ešte také, že technická stránka, hlavne na tom zemi, ale tak, že postoj alebo obrana by som hovoril, čo sa dá všetko dá robiť a ešte tá, jak by som to hovoril, inteligencia asi toho zápasníka, že aby rozmýšľal troška, že by rozmýšľal, že aby išiel na tú jednoduchú stránku, že nie so silou, s silou mocou tú silu využiť, ale aby že rozmýšľal a išiel by na to. A, ale to je všetko čas, čo sa dá naučiť a tým bude tým dokonalým To Vlastne aj rado spravil, že ja keby išiel točiť highlight, robil tam zbytočné otočky. Presne. Gábor tam vlastne zle načasoval, ako len vyskočil a stratil tým. Áno, áno. Vlastne... Lebo aj to isté, radovú škru, taký istý príklad, on je naozaj na tréningu on je makať dre, ide jak blázon, trojfázové tréningy, ale proste keď to je, to je tá, že tá... tá Mm, ale môže urádať to, mô, to, že nevyzápasený ešte, lebo koľko má 5 alebo 4 zápasy. A úplne iný je aj v tom zápase, jak na tréningu napríklad, vieš. Ale keď to v hlave zda, dá, dá, dokopy aj ty, aj on, tak to úplne, že takto môže ísť a veľké úspechy môžu obidvaja dosiahnuť. Lebo je tam čo, jak povedal Matúš, je tam na čom pracovať. Je, je, je. Takže... A on má, je tam ten talent, je tam to, je tam fyzik, fyzimónia tela, je tam aj hlava, všetko. A len troška to treba doľadiť, jedno, dva a už to môže byť dobré. Ja. Takže Gáborko, nebuď smutný. Ide, ale dobre, aj to, to sa mi ľúbi, napríklad prehral a že nie teraz, že zúfali toto, toto, zobral, že super bol lepší, porazil ho, Ide ďalej, odložil to hlave a ide trénovať ja ďalej. Zavrel si to alebo ešte ďalej, s ním zápasí niekedy, alebo tak. Nie, máš tak, že to. Mám zavreté, ale presne to myslím, ak povedal atila, že keď pozerám zápas, po zápase pozerám na, na YouTube zápas, že čo som tam robil, aký bol zápas a ja sa čudujem sám, že prečo nerobím na zápase, čo viem to robiť vieš, aj na tréning. Lebo to vieš A normálne, je, že takto pozerám zápasy. A prečo nerobím toto a toto? Tak, teraz som v takej pozícii, tak pre to, prečo nerobím toto? A normálne, že viem to v hlave, že čo mám robiť, ale na zápase, keď on povedal, že už mám, čo je to, Te, čo je to, čo No, vypínač, alebo čo je to. Vypínač, no ja to normálne už tam nerozmýšľam, len len silu chcem. Silu, silu. Lebo ja cítim, lebo ty, my, ja si myslím o sebe, nechcem, ja som nejaký na alebo niečo, no, ale... ale... <laughs> Nie, myslím, že ja viem toho Chalana, viem odkaučovať takisto aj ty, lebo Ďakujem. máme tie skúsenosti a proste my to vidíme najviac, že čo on, jak by mal robiť, vieš, že čo, jak by mal robiť, ale do toho aj jeho potrebujeme jeho pomoc, ale keď len ide po svojom tak to je chyba. No tam je moja Pre, chyba. Tam je že... chyba, ale len ide, on, on akože hovorí, že počul som, počul som, ale počul, ale nerobil. Tak len stačí, že tých 30-40% nás počúva a to 60% jeho, tak to, to je dokonalosť lebo už nemôže všetko, čo my povieme, lebo on to tam vidí, on je v tej situácii, ale to je presne tak, u mňa funguje, vieš, tak preto hovorím, lebo ja som to zažil, tak jak ty mm. mi povieš, ty si veľmi dobrý kauč, Matúško, veľmi dobrý kauč, takže čo, čo, poviete vy, tak to skúsim robiť, lebo viem, že vy tam vidíte všetko lepšie, ak... Jasne, ale keby to bolo také jednoduché, tak není na čom pracovať. To je pravda. Chcem sa ešte spýtať, Gábor, že vlastne ty máš nejakého zubára na Slovensku alebo v Maďarsku, lebo vidím, že ti aj na poslednom zápase zuby vypadli. To Ale spolo... tak počkaj, nie, že zuby a 10, 15 zubov naraz. Lebo dneska som videl, či včera, či kedy na tvojom Insta som videl, že chodíš nejakému dobrému zubarovi. Veľmi kvalitného zubárovi. A viem, že zrečina. máme ešte jedného Uja Vojta, ktorý mm -hmm. má vlastne násad. Jak je to s tými zubami, že uh, niečo mi Vojto spomínal, že keď tých ich tam navrtajú, že to je dosť nebezpečné, že by mu ich mohli nejak, že tú sánku zlomiť, Ale keď ne, máš tak zuby. To neviem, zá, záleží na Gábor, myslím, že ho má nalepené tam z lelkoplastu alebo s čím. No. <laughs> to je lacnejší model. To je ten, yes. Lacnejšie. Ale sú potom tie vážnejšie, čo sú implantáty. To budeš mať ty? To sú implantáty. Yes. A zlatý zub, alebo Matúš to ti zakázal? Matúš mi zakázal. Naozaj Ale toto, počkajte, na Toto je bez randy. On si chcel normálne dať zlatý zub. Fakt. Matúš hovorí, to že no. To si normálne vysiel si si dať fakt. Dovorím si aj cigáni. A čo teraz uráža, čo si no. <laughs> teraz je? Sínku, čo, je čo je teda vhodnejšie? Nalepiť si zuby, alebo keď, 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 keď dojde o zuby? Či as už geneticky, alebo pri súboji? Veď ja neviem, ja mám jeden implantát tu hore a to mi drží, vieš, vlastne nevím, Ujo, Vojto Barbarik, Ujo Vojto, Barborík, tak máte vlastne, čo si dáva z vody? Z vody, čo si tak ten <laughs> Ale dobré, nasu, nasu, ale, nasu, ale, nasu... ale Ujo Vojto Barborík <laughs> hore nemá vôbec, keď zápasy a to je najlepšie. On má len dole chrániť, ak by si to... Áno, ale zuby normálne je v civile si teda tým pádom musí nasádzať, hej? Áno. Áno, z vody si ich vyťahňa, dá si a môže kúsať. Ale v zápase teda... V zápase mu musím vlastne robiť po zápase, keď vyhráva a teší sa vlastne Vyzerá korytnačka. Dobre, ale nemôže za to. Prečo nemôže, už? ale preto sa pýtam, lebo sme sa... On Áno, mi to vysvetloval. Ja tak... sa počúvaj, ale keď chce dať urobiť normálne zuby, implantáty, tak to stojí 20 tisíc. Vieš, to ale, nie je neistranda. A tie je Ujo, ujovské varianty. To na to musíme to... zarobiť. Hm? Musia veľa bojovať aj tých chalani. Tak, tak dobre hovoríš. Ciel je... Takže it. o tom je MMA, že aj človek, keď dojde o tie zuby, tak môže si kúpiť ešte krajšie Aspoň. zuby. Kvalitnejšie. Aspoň. ktoré mu vydržia dlhú tak, dobu. Ale v neviem ty, ak máš tam, veď vyber nám to, ukáž. <laughs> Daj, ne dá Daj pohár. Ne? <laughs> Nedá lebo, sa to? Ja lebo ja si pamätám, to išiel s tým Polákom, divím, dal mu dviháko, no len takto, zubov na zubov naraz. No, ja som a, mu ich doniesol. potom. potom Ujo Gábor, Gábor bol po zápase. No, a, a teraz som bol vlastne za Gáborom a on to vofe má normálne jak žralok, keď niekto je rybár, že má žraločie zuby. Ako trofea. Áno, <laughs> tak vofe sú jeho zuby. Trofách? Nie sú. A Borko, tak. jak to máš, tak ty vlastne tam prilepil, ty máš, ty máš nalepené normálne, no. tak? No A je to 4, nebezpečné, nie? 4, tu dole. 4. A čo ti povedal Zubar, že čo? Že sa máš vyhybať úderom, ne No, <laughs> chcem tam. No, Lebo hovoria, že keď dáš tam, tak budeš mať toto slabšie, alebo takto, ale ja neviem, byš. Yeah, no, understand. Takže, myslím, že dozvedeli ste, dozvedeli sme nejaké veci o vás, ďakujeme pekne za návštevu. Matúško môj, ďakujem Káborko môj, môj Ilíka, ďakujem za spoluprácu. Problém. A teraz chalani môžu asi... Podpísať sa yeah. na stenu návštevníkov. Yeah. Áno, a to je proste dobre, tabula, dobre. kde každý host sem dojde a po tomto maličkom debatičku sa podpíše, že tu bol a takto. Sme radi, Mme že Ficska ste došli. Tam. Mme Mme mne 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 že ste došli. Vás? Takže nech sa páči. Kde je? Tu je. toto. Aj zuď, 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 daj. Aj zuď dám, zúď. dobre. Skús ľavou rupu. Mm. Alebo a po, po, za teba. Pr- aha. Ty, Jak si na, ty si sa napodpisoval ja. dosť. <laughs> Alebo len držím ruku Naš... ty s rukou mi napodpíšeš. Tak, Ančke. môžeš aj s tou rukou vlastne. Neviem, ne? ja sa nepodpíšem asi moc. Musíš Dá dať. Dá tam len smajlíka. Dobre, takže rozlúčime sa, Týlka, s Gáborom Borášom a s Matúšom Ečárom. Čaute, chlapi, niekde ste došli. Čau. Čaute. Čaute.